Aby ste mohli hrať PC hry pomocou GeForce Now, otvorte Safari, vyhľadajte GeForce Now a otvorte prvý odkaz. Teraz klepnite na tlačidlo zdieľania v pravom hornom rohu. Stlačte zobraziť viac. Potom stlačte pridať na plochu. Potom stlačte pridať a teraz môžete otvoriť skrátku GeForce Now. Stlačte súhlasím a pokračovať. Teraz sa musíte prihlásiť alebo si vytvoriť účet. Vytvorím si účet pomocou Google, zadám svoj Gmail, heslo a potvrdím to telefónom. Po prihlásení musíte zadať dátum narodenia alebo upraviť zobrazované meno. Potom vyplňte kapča a stlačte vytvoriť účet. Teraz si môžete vybrať čokoľvek chcete alebo to nechať prázdne a stlačiť odoslať. Teraz vás GeForce Now požiada o prístupový kód. Vyberte si bezplatnú možnosť, ktorá vám poskytne všetko, čo je pod ňou uvedené, alebo si môžete za peniaze zvoliť lepšiu, čo však ja neurobím. Po pripojení teraz môžete vidieť všetky hry, ktoré môžeme hrať. Nájdite hru, ktorú máte na Steame, Epic Games alebo GOG. Ak ich chcete hrať cez GeForce Now, budete sa musieť prihlásiť do svojho účtu Steam alebo iných účtov. Mali by ste stlačiť označiť ako vlastnené a vybrať platformu, ktorú chcete použiť. Prihláste sa a teraz je váš Steam účet pripojený. Teraz pripojte ovládač, aby ste mohli hrať. Ja pripojím svoj Xbox ovládač. Potom by ste mali reštartovať aplikáciu a otvoriť akúkoľvek hru, ktorú chcete hrať. Aplikácia Nvidia vás nenechá čakať, ak si zvolíte platené predplatné a automaticky vás prihlási do Steamu. Teraz stlačte pokračovať a ako vidíte, Doom Eternal beží perfektne a ovládač funguje s hrou bez problémov.